V dnešnom videu si zareagujeme na novú sezónu vo Fortnite, takže ideme rovno na to. A mohli ste si všimnúť, že tu máme nejaké nové lokácie, čo akože sa dosť na nich teším. Som počul, že sú tu nejaké nové zbranie a nové healy, takže dúfam, že budú akože OK, lebo keď tu nebudú dobré healy, no tak neviem, či budem vôbec hrať túto sezónu, lebo ja len reálne hrajem reloady. Ja ešte túto sezónu som tak nehral. Takže dneska vidíte moju reakciu na túto sezónu. Počkaj, čo robí toto? Jaj, to je taká zábrana. Nice. To som nečakal. Ja si tu pekne zabraním. Typek ide tu už. Nie, GG. No tak ja som normálne GG. Ja teraz sa nechcem vôbec fightiť. Nice, Sentinel pumpa. Nice, Sentinel pumpa. Chvála Bohu. Mamut pistolka, čože? To som nečakal, že v Battle Royale je mamut pistolka. Čo ti dáva? Ja som si všimol, že tu je... Počkej. Len ja neviem, kde je typek. Reálne ja dúfam, že tu kde nebude. Typek ide tu. Aha. Niemu sa to nepodarilo. Haha. Debil. Ja som nečakal, že typek ma normálne nedá. Počkaj, to čo je? Ježiši, to je jak OP potom. Ja sa normálne tak cítim jak Chapter 2, Season 2, plno nových vecí. Naraz. Normálne tu sú jak OP veci. Počkaj, čo je toto? Jasne, toto viem, toto som už videl v kreatíve takde. Ale toto je najlepšie. Proste to je tak OP, chápeš? Čo ti dáva? Ľudia, ja sa pekne nahealujem a môžeme ísť takde. Ľudia, ja som sa pekne nahealoval. Už takto, už nejaký typek s medailonkou ide tu. Počkaj, to sa dá zastaviť vlak? Nie, to mi nehovor, chápeš, pri fajte sa zastaví vlak. Chápeš, predstav si, že fajtíš, máš strašne málo hapka, chceš čo najrychlejšie utiecť a proste typek zastaví vlak. Normálne by ma jeblo. A s tým je aj nový Mantling, normálne to bude dobre v turnaji. Lebo ja si pamätám, že v minulej sezóne v turnaji bol dobrý na Mantling katana, alebo Onimaska. Ale teraz vidím, že na Mantling bude asi to tá najlepšia vec. A to sa vybíja, ježiš. Ľudia, je to obmedzené jak katana, lebo keď si môžete všimnúť vpravo dole, no tak to sa míňa. A ešte na obrazovke, a ešte tu môžeš vidieť, že koľko po percentách sa ti míňa, čo je akože dosť zlé. Ľudia, som akože čakal, že tu budú viacej ľudí podľa novej mapy a však to je jak mafiánska sezóna, však to aj je mafiánska sezóna. Neviem, prečo to hovorím, jak nejaký debil. Chápeš, mám len 75%, čo ti dáva. Ja dúfam, že sa to bude dajak nabíjať, ja dúfam, že to nebude jak dajaká katana. Ale som rád, že tu nechali Sentinel pumpu a toto precízne SMGčko. Prosím, nech ma ja radšej idem preč, lebo typek má medailón. Ja mám zatiaľ 1 kill, už sme prešli top 50, takže to je akože dosť good. Ale prečo stojí vlak? Ja nechápem, že prečo tu stojí tento vlak, ja sa idem na ňo pozrieť, či tu dačo nie je. Ja dúfam, že teraz ten typek s medailónkou nepôjde po mňa. Chápeš, to je jak dobré. Chápeš to? To je jak v CS-ku, že vykradneš vlak. To je jaké dobré. Ja normálne budem hrať častejšie Battle Royale než reloady. Fakt. Akože ja som nečakal, že toľko veľa vecí tu bude nových. Ľudia, ale akože budú videjka zo reloadoch, ale teraz budem asi hrať určite ten Battle Royale, lebo teraz sú tu plno noviniek a akože sa to dosť vyplatí natáčať videa teraz Battle Royale. Lebo je to akože dosť výhodné. Lebo ľudia, ja som čakal takto, že tu budú strašne veľa ľudia a proste nedám tu ani jeden kill, proste ani nič z toho nenatočím. A potom ja som si chcel... Počkaj. To čo sú za typky? Počkaj, ja idem po ňo. Si, to je jak OP. Normálne z typka ostal chlebík, normálne ja som narezal na 1000 kusky. Čo ti dáva? Reálne. No tak toto jak bude využívané v turnaji, ti hovorím. Toto bude 100% využívanie v turnaji. Normálne ja už vidím, jak tí typci mi budú s tým kaziť hru. A ďalší typek. Normálne typek dostal. A ja sa teraz čudujem, že plno ľudí nepadá na tú lokáciu. Akože som rád, ale teraz som zistil, že je asi 72 botov v tejto hre. Lebo prvá hra má asi okolo 50 až 72 botov. A potom podľa toho, koľko si dal kilo, podľa toho sa to stupňuje. Už normálne typek ide s medailonkom. Opláži sa. Aha. Typek uteká. Už typek uteká, ak dáka malá srajda. Hej, chceš fajtiť? Chceš fajtiť?
No tak ty si mi ubral. Typek uteká, jak taká malá srajda. Ja dovtedy... To on je? To čo je? Chápeš, typek má 2 medailonky. On má mytickú mamut pistolku. Ja utekám. Ja oficiálne utekám. Počkaj, to čo mi dal za efekt? To som ani nevedel, že také efekty sú. Reálne on mi dal takú radioaktivitu, alebo čo? Počkaj, tu je medkit, chápeš? To sa mi nikdy nestalo v minulej sezóne, že tu nájdem len tak... To nemyslíš vážne? Ja som stratil ten medkit, keď som si... Nie. Takže ľudia, ja som zistil, že keď... Počkaj, máme tu ohniček. Že keď dačo chytíte, keď sa pohnete alebo tak, no tak... Pravdepodobne sa vám... To nemyslíš vážne, to čo je za sezóna? Tu nenájdeš už ani medkit, keď on ma nenahiluje, no tak už nikto. Kamo, hiluj. Ty si moje dielo. Už typek ide po mne. Utekám. To mi jaký dal boost? Normálne ten typek je goltec. Za to, že ma zabil s 2 medailonkami. Ja mám 1 medailonku. Prečo mi... Ježiš, to čo je? Ja som myslel, že to je medailonka, ale to nie je medailonka. To je taký deal beat. To čo je? Typek už ide po mne. Chápeš, že celý squad ide po mne. Celý squad. Celý ten. No aj keď ma tento typek porazí. To čo je? To čo sú za nové zbranie? Počkaj. To nemyslíš vážne? On získal moju mytickú mamut pistolku. Ja som ani nevedel, že mamut pistolka, som vedel, že je vo Fortnite, ale mytická mamut pistolka. Mňa by zaujímalo, že koľko damage dáva do tela. Podľa mňa bude dávať aj 150 damage do tela, však to je jaké OP mytická. Proste to je jak OP mytická tá mamut pistolka. Však to je jak OP. Lebo ľudia, akože ja som od tejto sezóny čakal asi najmenej, ale akože som sa dosť pomýlil, že padneme asi na to isté miesto, kde sme padli. Ale teraz dúfam, že tam nebudú veľa ľudia, lebo ľudia som nič nečakal od Fortniteu, lebo akože reálne tu je možno už pár mesiacov ticho, alebo možno aj možno aj pár rokov je tu ticho a teraz vydajú takú bombovú sezónu, však normálne ja tu budem mať 500 level, chápeš? Normálne to bude bombička. Ľudia, teraz dosť sa budem zaujímať o tie zbrane, lebo ja si polovica veci, ktorá tu je, ešte ani neviem, že je tu. Napríklad mamut pistolka mytická som nevedel, že je vo Fortnite. Ale normálna mamut pistolka, akože som vedel dačo o tom, že je vo Fortnite. Ale nevedel som, že mytická mamut pistolka. Mňa by fakt zaujíma, keď ešte v tomto klipe, keď ešte v tejto hre zistím, že koľko dáva do tela. Počkaj, koľko dáva modrá mamut pistolka do tela? Dáva 94, koľko môže dávať mytická? To je o 3... Počkaj, nie, je epic, počkaj, je teraz modrá, epic, legendary a mythic. To je o 2 rarity ďalej. Koľko môže dávať taká mamut pistolka? Podľa mňa aj 150, podľa mňa. Lebo keby napríklad dával len 120, no tak normálne by som povedal Fortniteu. Nice, chápeš na to? To je tá nová zbraň, ktorú ma ten typek zabil minulej, počkaj, čo robí? Ježiš, to príde, však to je jak Klinge, hej, to je sticky, počkaj, jak sa to volá? Volá sa to sticky grenade launcher, akože zaujímavá zbraň, ale to ti tak prilepí k telu, také sticky bomby, čo akože je dosť good, ja to budem akože dosť využívať vo endgame alebo aj v hre. Ľudia, ja už ani neviem, čo som chcel tedy povedať, že keď, nie toto som chcel povedať, že keď 120 bude dávať mytická mamut pistolka, no normálne, keď toto bude pravda, no tak normálne Fortnite by nemusel mať ani rarity, chápeš? Tu by boli len obyčajné zbranie bez rarit. Lebo to je jaká spravodlivosť reálne, však modrá dáva asi 98. Ľudia, ja už neviem koľko pestí dáva tá modrá, ale dáva asi 98. A prečo by mytická o 2 rarity ďalej, no hore, by mala dávať 120. To radšej 140 alebo 135, aspoň toľko by som chcel. Lebo potom by boli také samé dobré headshoty. Keby dával len do tela 130, normálne však to jaké by boli headshoty. Normálne 300. Normálne už fighty sú v tejto novej sezóne, normálne to sa mi páči. Ja teraz budem strieľať tieto klingy a teraz tako zabijem. Haha! Yes, to je dobrý klip! Aj tu sú nové healy. Normálne ja som gold v tejto sezóne, ti hovorím.
Dobre, dostaneš, radšej som mu dal vypínačku. Ľudia tu pridali tie gold splashe, počkaj, čo robí gold splash? Ľudia teraz pridali do tejto hry gold splashe, to čo robí vlastne ten gold splash? To ti robí taký zlatý efekt a rýchlejšie bežíš. Zajímavé akože, ja dúfam, že tento heal mi dosť pomôže vo endgame alebo takde v turnaji, keď budú vlastne povolené turnaje, ale chápete ma, proste to tá zbraň, či bude povolená. Tu samé fighty počúvaj v tejto sezóne, normálne. Počkaj, vidí. Normálne typek nechápe. No aj celú chajdu som ti zbúral. Bráško, a normálne, ty sa tu healuješ 30 sekúnd a ja ti dám proste mamou pistolkou raz a už proste nežiješ. Proste to je jak OP. Ďalší typek. Konečne stala. A toho zabije. Zabije. Tu máš mamut pistolkou, chápeš? A normálne ja som král mamut pistoliek. Ale škoda, že ešte nemôžem pomenovať tak video. Keby už bolo video na svete, normálne druhé video je moje Som král mamut pistoliek. Ľudia, páčilo by sa vám také video, že král mamut pistoliek? Alebo sme králi mamutiek, chápeš? Ľudia, už sme prešli top 50 a už máme 5 kg, akože to je dosť. No 5 kg akože v turnaji dosť málo, no akože je to veľmi dobré, ale akože v hre mi to príde akože dosť málo. Mňa by ešte zaujímalo, že čo robí tento granát, podľa mňa to robí nejaký výbuchový efekt. Radšej to nechcem používať, lebo si to radšej chcem nechať na nejakého typka. Ale keď to tá zbraň Sticky Grenade Launcher bude v turnaji, ja normálne vidím, že v turnaji ja nebudem hrať. Ľudia, ja neviem, či vlastne budem hrať tie turnaje, lebo ja neviem, či vlastne to budem sledovať v Battle Royale. Akože zatiaľ to zvládam, je to zatiaľ druhá hra, ale keď vidím, že aké zbranie sú tu dobré, no tak akože neviem, či odinštalujem Fortnite. Akože ja neodinštalujem, lebo mne sa s tými zbraňami bude dariť. Ježiši, mňa to nedošlo asi. No ale tu sú také dobré lokácie. Počkaj, tu je jaká lokácia? Cream City, chápeš? To normálne my máme, chápeš, jedno miestečko také veľké. Čo ti dáva? Však tu bude nový Tilted, počúvaj ma. Normálne to je tak OP sezóna. Normálne tak sa mi páči toto sezóna. Ja normálne budem hrať len Battle Royale, ti hovorím. To je tak OP. Pozeraj. Ja nemám. Ty vidíš to, čo sú za zbranie moje? My sme mimozemšťanskej sezóne. Á, dobre. To som nemal. Chápeš, to má jaké dobré ajeko. Počkaj, dáme si tie gold splashe. Počkaj, tu sa boti fajtia. Tu jak goldet, chápeš? Počkaj. Kde je? Chápeš, typek? Čo robí? Nevadí. Počkaj, to ti dáva aj healy, to je nice. To je nice. Ja ho neviem trafiť. Čo robíš, chápeš? Nie, že by použil toto precízne SMGčko, ale radšej tu s takými diablovinami bude fajtiť, chápeš? To je táto zbraň? Jo, však to je táto zbraň, táto sračka. To bude používať tu najväčšia sračka, podľa mňa. Akože úprimne. To by toto používal v turnaji. Určite dajaký profík nie, chápeš? To určite dajaký začiatočník ako ja. No akože ja nie som začiatočník, ale v turnaji asi budeme. Môže ničiť. Hej, tu dáva ešte taký boost. To ešte dáva taký boost efekt. Ľudia, keď budete v benzínke, čo som hovoril? Normálne typek, prečo nestál? Normálne keby takto išiel po mne, normálne už stávam. Ja vôbec nechápem, že prečo tí typci nestavia. Ľudia, keby tu kde bol typek, aby tankoval svoje auto, aby mi stačilo urobiť toto. To vybuchne? To nevybuchne, počkaj. Keby som zrobil toto. Toto by som zrobil, chápeš? Normálne typek by nechápal. Ty si čo mal za zbranie? Reálne.
týpek mal také dobré zbranie. Ty si mal toto precízne SMGčko, ale radšej si nechal toto holo twisté AR-ko. Lebo nechcem radšej toto precízne SMGčko. Akože je to dobré, neviem skáď ho strieľal. Jo! No teraz uvidíš. Teraz uvidíš, týpek, ja si ťa natrem na chlebík. Kde je? Chápeš, týpek sa mi schováva. On bude v tých krikoch. Týpek mi utekol, chápeš? Normálne týpek po mne ide jak taká malá srajda a utečie mi. Ja normálne tento Fortnite už neznesu. Lebo reálne tu typci mi utekajú jak také malí srači. A potom týpek... Ty si mi toto chcel isté zrobiť. Debilko jeden. Normálne som golder v tejto sezóne, fakt. Ľudia, to bol on, čo bol na tej streche, ja neviem, či to bol reálne on, alebo takto iný. Asi takto iný, lebo asi mal iný. Hej, a čo som hovoril, keby som si nevšimol toho svetelka? Ešte si tam... No, ja normálne... Ja ho cez to svetelko nevidím. Ja ho idem vypenkovať, ľudia. Normálne typek nechápal, myslel, že som utekol, ale neutekol som reálne. Reálne som tu čupel a čakal, kým on vyjde. To je všetko? No toto nie, toto nie je všetko. Bráško, ideš ma ešte nahealovať pekne. Reálne typek mi dal len 15 shieldov a už utekal, chápeš? No, konečne ma healuješ, jak máš, chápeš? On mi dal len asi 15 HPčok a už odišiel, chápeš? On mi vtedy nahealoval asi 15 shieldov a už chcel utekať, ale ja som povedal, ne, ty mi neutečeš. Ty ešte máš pekne loot. Jo! No a ja som najlepší v tejto sezóne, ja sa tak cítim jak boh v tejto sezóne. A teraz to asi znelo dosť egoisticky. To je všetko. To je ešte horšie ako aké som mal ísť do p***y. Ľudia, týpek s medailonkom je na benzínke a ja som rozmýšľal, či ho nebude vypenkovať. By to akože bolo dosť dobré. Chápeš, je 5. zóna z 12 a už sme 7, chápeš? No 6, včetne mňa a... Typek už používa nové zbrane, bo je taká malá sračka. Už typek uteká. Typek uteká. Normálne typek nechápal. Normálne typek išiel po mne. On mal jaké dobré zbrane. Normálne on je golted. Ľudia, on ma chcel zabiť normálne s týmto. Normálne tu po mne fightil. A normálne ja som mu dal takú peknú hlavičku. Normálne ja to dám do montáže, ti hovorím. A tá montáž sa bude volať. On má mytické. Ja som mytik. Normálne ja normálne túto reakciu pomenujem. Ja som 3 legendary, chápeš? Normálne ja som golden v tejto sezóne, fakt. Ľudia, akože s týmto je dobrý pohyb a ešte keď máš ten efekt. Neviem, jak sa volá ten efekt, proste idem rýchlejšie. Alebo ja neviem, čo mi to spôsobilo. Ľudia, budem tak rýchle ku typkovi a normálne typek nebude čo vedieť. Normálne typek nebude vedieť, že čo prvé. Či sa zabiť, alebo odpojiť sa. No tak som myslel, že vo Fortnite dať full damage. No, typek už po mne strieľal. Už som videl, jak typek ide po mne. Normálne prvý win v prvej sezóne. Normálne prvá hra. Nie, druhá hra. To ty si sa dostal? To ja som nevedel, že taký sa môže dostať. Á, GG, bro. Ja budem mať tú mamut pistolku, to je najlepšia pistolka, ako tu môže byť, chápeš? No a s týmto sa dá tak dobre killčiť, jak nikdy predtým. Normálne ja Fortnite milujem od dnešného dňa. Ja normálne Fortnite milujem. Ježiš, tu sa fightili, také pekné shotguny tu nechal. Či ja som aj vyfightil, dnes tu aj Chuck Jack. Ľudia, akože ja mám rád Chuck Jack, hej, ale akože reálne budeme sebe úprimní. Chuck Jack je dosť akože nespoľahlivý v čase. Lebo ty asi musíš čakať 20 sekúnd, aby si sa nahealoval. Čo je akože dosť veľa, napríklad predstav si, že si boxe a ide ťa ešte typek pušovať. Napríklad v turnaji. Akože keď si v krikoch a ešte o tebe proste typek nezná, no tak akože je to dobre, ale akože keď hraješ ty turnaj, no tak sa to akože nevyplatí. Ľudia, jedna situácia, ja proti nejakému typkovi. Ja normálne budem golden, keď v tejto sezóne vyhrám. Ja normálne som najlepší. Ježiš, to je nubak. Počkaj, dáme kill novou zbraňou. Dáme.
Ježiš, ja chcem dať na ňo no-scope. Ježiš. Tak nič, budeme asi to takto. Yes! Ľudia, druhá hra a už win. Takže dúfam, že sa toto video páčilo. Dúfam, že to podporíš lajkom, odberom a zvončekom a možno sa uvidíme aj zajtra. Takže čau.